Aj v tomto roku pokračuje naša séria Významné osobnosti nášho regiónu. Ako prvý prinášame rozhovor s ľudovým tanečníkom Attilom Oláhom, vedúcim ľudového tanečného súboru Csáló Közi. Vítam ťa. Ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Aký je to pocit stáť na čele komunity a ako si sa stal vedúcim tanečného súboru? Do roku 2014 som pôsobil ako profesionálny tanečník v súbore Mladé srdcia. Ale už na konci roku 2013 som vedel, že na jar odtiaľ odídem. Vtedy zomrel môj prvý mentor, Ferenc Brandov, ktorý do tej doby súbor viedol. Kontaktovala ma Ildiko Iboja, vterajšia riaditeľka kultúrneho domu, aby som súbor viedol, aby som ho prevzal. Po krátkej úvahe som to prijal a takto sa zo mňa od začiatku roka 2014 stal vedúci súboru. Aký je to pocit? Mal by som spomenúť, ako nastal tento súčasný stav. V 2014, keď som vedenie súboru prevzal, súbor tvorilo 6 až 7 mladých párov. Teraz má 180 členov v 6 vekových kategóriách. Počnúc od škôlkarov až do veku 60 rokov. Takže popri náraste počtu členov nastal značný pokrok aj po kvalitatívnej stránke. Potvrdzuje to množstvo súťaží. Teda práve preto môžem povedať, že na mojich pleciach leží obrovská zodpovednosť v tom zmysle, že v tejto práci treba pokračovať. A treba pozerať do budúcna a budovať budúcnosť tak, ako sme začínali pred 11 rokmi. Môžeš nám opísať, ako vyzerá jeden deň vedúceho súboru? Môj všedný deň vyzerá tak, že do obeda riešim záležitosti súboru, väčšinou z domu. Po obede idem na skúšku súboru a vtedy o 2:00 začína môj deň. A som tam do večera. Po sebe sa vystriedajú rôzne vekové skupiny. V jeden deň sú 3 skúšky. Takto prebieha každodenný život tanečných skúšok. Ale okrem tohto je množstvo vecí, o ktoré sa treba starať. Pravda je taká, že povedzme tak 40% mojej práce prebieha v tanečnej sále. Väčšia časť prebieha mimo nej. Keby si mal vyzdvihnúť 1-2 významné miesta, kde ste mali vystúpenie, ktoré ťa napadne ako prvé? Skôr je to jedno podujatie ako miesto. Keď sme sa v roku 2024 stali víťazmi tanečného pódia, dostali sme najvyššie ocenenie. To bol obrovský zážitok. Keď sme sa stali najlepším súborom v republike. Snáď toto by som spomenul. Samozrejme, s vystúpeniami súboru Csáló Közi sa spája množstvo zážitkov. V súvislosti s môjim pôsobením profesionálneho tanečníka by som možno spomenul Austráliu. Najviac na mňa zapôsobila. Viackrát som tam bol ako tanečník so súborom Mladé srdcia, ale aj ako lektor a malo to na mňa obrovský vplyv. V akom zmysle slova? Samotná krajina má fantastickú flóru a faunu, ale aj ľudia sú fajn. Mám tam veľmi veľa kamarátov, odkedy som tam začal chodiť, od začiatku 2000 rokov. Na viacerých miestach v Melbourne, Brisbane, Perth a Canberra som si našiel veľa kamarátov, ktorí tam žijú. Sú to Maďari, ale nie všetci. Aj tam žijúci Austrálčania sa naučili po maďarsky a patria do maďarskej komunity. Takže ak dobre rozumiem tvoje odpovedi, tak učíš aj ľudí v zahraničí maďarskej ľudovej hudbe, ľudovej kultúre? Áno, je to tak. Čo je v tomto podľa teba pre cudzincov lákavé? Prečo sa zaujímajú o našu ľudovú hudbu a kultúru? V tých tanečných súboroch netancujú len Maďari, ale aj mládež, ktorej sa to z nejakého dôvodu zapáčilo. Pravda je taká, že v kruhu zahraničných Maďarov je to akési zachovanie svojej identity.
že sa pripoja k tamojšiemu tanečnému súboru, alebo takýto súbor založia. Vždy vznikajú aj nové súbory, ale sú to poväčšine práve tie staršie, dlhodobo fungujúce súbory, ktoré vedia zostať naozaj maďarskými. Preto tancujú. A nehovoriac o tom, že ten, kto raz túto kultúru spozná, túto ľudovú kultúru, hudbu, tanec, toho to navždy očarí. Takže už nie je úniku. Keď sa vraciaš z cudziny, čo pre teba znamená Žitný ostrov? Čo na to mám povedať? Čo pre mňa znamená rodina? Alebo čo znamená viera? Ja som zo Žitného ostrova. Toto je môj domov, môj život, moje všetko. V rozhovore nám náš hosť prezradil aj to, prečo je taká jedinečná a pestrá maďarská ľudová hudba a kultúra ľudového tanca. Napríklad v období baroka, keď vznikli krúživé tance. Nechcem veľmi zachádzať do odbornosti v tejto súvislosti, ale vtedy počas tureckej nadvlády malé Maďarsko nezasiahla baroková kultúra, ale Sedmohradsko áno. Vznikla výnimočná kultúra ľudovej hudby a ľudového tanca, a to napríklad v Sedmohradsku, čo inde nemá páru. V Malom Maďarsku sa začala formovať úplne iná ľudová hudba, ľudová kultúra. Trochu na sever, na hornej zemi takisto iná. Takto sa stala maďarská kultúra tak rôznorodou. Ako som už povedal, nemá obdobu. Preto je ťažké povedať, čo teraz vlastne maďarský tanec a maďarská kultúra sú. Pretože sú také rôznorodé a fantastické, na čo môžeme byť veľmi hrdí, ale je veľmi ťažko uchopiť, čím vlastne v skutočnosti sú. Máš obavy o túto tradíciu? Alebo si myslíš, že ďalšia generácia ju vie niesť ďalej a vie s ňou správne narábať? Ľudový tanec na javisku je umenie ľudovej hudby a kultúry. A o hnutie ľudového tanca sa neobávam, lebo v súčasnosti funguje na takej úrovni, že je unikátom vo svete. Som si istý, že ani jeden národ nemal možnosť, aby sa s takou odbornosťou zaoberal ľudovou kultúrou. U iného národa také niečo neexistuje, som o tom presvedčený. Teda úroveň, na akú sme povzniesli javiskové umenie s ľudovou hudbou a tancom. Také inde nie je, takže ja sa o ňu neobávam. Ha szeretnél, elvihetnél. Van egy ház, szép tető, tágas tér, zöld mező. Ha képzeled, mi menne nő, az én világom. Van egy ház, szép tető, tágas tér, zöld mező. Ha képzeled, mi menne nő, az én világom. Eljöhetne már még egy tánc, újabb játék, egy románc, mi pár év múlva véget ér. Újabb év, majd egy újabb kép, újra kezdjük úgy, mint rég, de az élet most már ilyen szép.